绿吗？Bohužel dnes ráno jsme našli jednu mrtvu, uhynutou liliputku. Přesně taková to jistá je, jak stará lila. To byla po něj. Nevím, co se jí stalo. Jsem se zlákl, že to ona odišla, ale chvála Bohu, ona je tu. Už tento rok budeme mít 7 rokov. Táto. Už 7 rokov má. Lila, pej ešte veľa zdravia. Najstaršia sliepka, ktorú mám. Si s nami už od úplného začiatku, čo natáčam videa. Začiatku je s nami. To je ona. Mikulka. Čo je Nikola? Kúpeš sa? Kúpeš? Ha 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 ha
Túto samičku som oddelil, lebo si ju chcem nechať. Hm? No, neboj sa, môj. Toto sú tiež herečky. Všetky sú pekné, no ale všetky si samozrejme nemôžeme nechať. Tieto ešte vykrmím. Toto je maminka. Maminka. Nie, ty. Ňuňa. Si taká ňuňka. Taká ňuňka. Krásavci. Tieto asistentky hneď sa tu dotrepú. Tam som im robil nové miesto na kúpanie.
Nebojte sa. Neviem, čo sú tieto morky také strachoputky. Strašne sa bojíte. No, a stará, ty si ešte skáč po nich. Nechám vás, lebo si veľmi vyplašené. A vy ako? O dva ich je menej, som ich zabil. Včera. Ešte ich je 7. Jeden mal 3,5 a druhý 3. Takže akurát tieto kuštíky ešte nechám na porastu a pôjdu aj tie. Moje kosačky malé. No, ale ty kde utekáš? No. To bude pekná mlátka. Až to nebude kohútik, ale vyzerá, že to je mlátka. No, šup domov. Poďte moje. My dneska ste už mali trávu. Taký ste za ňou zabažaný. Ale aby vám nebolo z nej zle. Eš, eš. No čo, to bude pekný kohútik. Taký sivý. Sivočierny. To bude čierny. Je zaujímavá mláčka takou hlavou. Bielou. Čierna, biela hlava. Pekná. Aj to je kohútik. Aj tento jarabí jeden bude kohútik asi. Je pozor, aby som mal nohy. Nezacvikol. Šup. Trávu budete mať zase zajtra.